Staviame pre vás nový domov a nie len to. Pomáhame vám s jeho financovaním a výberom vhodného pozemku, sprevádzame vás na každom kroku na ceste k vášmu vysnívanému bývaniu. Nízkoenergetické domy firmy Raj Bývania sú žiadané pre vysokú kvalitu použitých materiálov a ich odborného prevedenia, čo zaručuje ich veľmi dlhú životnosť, počas ktorej sa nemenia tepelno-izolačné vlastnosti domu. Výhodou sú preto nízke náklady na energie, šetrnosť životnému prostrediu a hlavne zdravý a komfortný domov pre vás a vašu rodinu. Obrátiť sa na nás pri výstavbe rodinného domu je dobrá voľba. Hovoria o tom aj naši spokojní zákazníci. Dobre, prečo sme sa rozhodli pre rodinný dom? No, vychádza to lacnejšie než byt. Keď človek spočíta, že mal by kúpiť byt v takej výmere, jak je dom, tak ho to vidie asi trikrát viacej. Takže to je jeden dôvod. Druhý dôvod je tam viacej voľnosti. Neotravujú vás susedia. Môžete vyjsť von, jesť raňajky na terase. Večeru si môžete dať pri sviečkach na terase. Je to niečo úplne iné, než v dome, keď ste za štyrmi stenami a máte tam vyhradený priestor malý. A obklopení susedmi. A hlavne tam tí susedia, či už parkovacie miesta nie sú v Bratislave absolútne, a to v každom inom meste. A susedia vrtajú, búchajú, stavajú, prestavujú a to je non-stop. To by nebol víkend, kedy by sa nebúchalo, kedy by sa nevrtalo, lebo každý niečo si chce spraviť nové. Takže to je ďalší dôvod, pre ktorý sme sa rozhodli, že chceme byť v rodinnom dome. No a pozemok takisto. Že máte pozemok, kde môžete sa aj vyžiť ako hobby, záhradničenie a tieto veci. Takže, a pre malého je to úplne ideálne. Rodinný dom, pozemok mať, hračky môže mať vonku, bazénik v lete. Takže veľa plusov, veľa. Nízkoenergetický dom, ako človek by sa nerozhodol, aby mal väčšie energie, určite, takže určite nízkoenergetický. A prečo sme sa rozhodli pre drevostavbu? Skôr by som povedal, keď si človek pozrie aj v zahraničí, keď je pocestoval trošku, tak vie, že všetky severné krajiny majú drevené domy. Tam neexistuje to, že človek tam postaví nejaký panelový dom alebo nejaký tehlový dom, lebo tam je strašná zima. To by zmrzol cesty veľké mrazy, či už Kanada, Fínsko, Švédsko, všade sú drevené domy. Takže je to dobré izolačná vlastnosť. A sú tam výhody. Nízka energia, tým pádom poplatky, stavba sa rýchlo postaví. Nie sú s tým žiadne opletačky nejaké veľké, keďže sa to stáva veľmi rýchlo. Nemusí na to človek čakať dlho, jak pri murovanom dome. No, do pol roka bývate. Tie mokré procesy vlastne sú tam, nie sú tam, takže tým pádom tá stavba je vyšvihnutá, dá sa povedať, za pár mesiacov. V zásade všetko. Voľnosť, kontakt s prírodou, tu si odsunieme troška dvere a vtáčiky tu hneď štebocú, bažan spoza plota, kukučka nám tu ráno kúka, takže to sa nedá porovnať. Ráno by sme počuli u susedov nejaké klopkanie, ale kontakt s prírodou, asi to je prvoradé. Mimo bytu. Takže čo sa týka poplatkov voči paneláku a nízkoenergetického domu, tak jednoznačne šetríme. Či už sú to dane ročné, za vodu, za elektriku tiež. Pretože keď si človek dá krbík, tak s tým vyhreje v podstate celý dom, až moc niekedy. Podlahové kúrenie máme, ale to sme skúsili vlastne iba zo zvedavosti, že či to vlastne funguje, takže to vlastne ani nepoužívame. Takže s tým krbom my vyhrejeme naozaj celý dom. Neviem, ja by som akurát spomenul takú vec, že tí dane v dvojizbovom byte a vychádzali na 24, nejakých 80. A tu na to vychádza za celý dom aj s pozemkom na 16,40. Takže to je podstatne už rozdiel iba to. Vlastne za vodu nám vrátili. No, za voda, aj keď tu sú najvyššie poplatky v tejto časti, kde my bývame, a ešte stále vychádza to veľmi dobre. Stále to je menej, než keby sme boli v byte. Energie tam, jak manželka spomenula, tam sme to mali zle nastavené. A hlavne ešte nemáme ročné vyúčtovanie, takže tam presne nevieme, ale vychádza to približne do nejakých 100 eur. Viac to nevíde určite.
No v zime, keď si zapneme vlastne ten krbík, tak to takých trvá 30 minút asi, ale takisto aj s tou podlahovou, vlastne s tým podlahovým kúrením. Takže v podstate do pol hodiny už kúrime. A čo sa týka leta, noci sú všetky v pohode, ale keď je vonku naozaj 40 stupňov, tak troška to je cítiť vnútri, ale to asi, to je aj v paneláku, takže to nezabránime tomu. Zhruba pri tých 40 stupňov vonku, čo boli tých veľké teploty, tak sme mali okolo 26-27 stupňov vnútri. Takú stálu teplotu. Čo nie je zlé, čo si myslím, že celku dobré. A vlastne keď sme ešte neotvárali okna von, to pomáhalo v lete a vlastne ten dom si držal tú stálu potom teplotu, takže... Takže si drží tú teplotu aj v lete, aj v zime. Pravda, že rozdiel je v tom, keď človek otvorí dvere, okná, tak to teplo vyjde dovnútra. No, takže musí byť naozaj zatvorené všetko, aby sa to udržala tá teplota. Keď sú naozaj veľké teplá vonku. Ja som si začala vlastne s pánom Martonom písať, lebo ma zaujala ponuka o hodnotenie domu, na ktorú som reagovala a postupne sme si písali vlastne. A viac menej... Tým, ako sme si písali, získal aj našu dôveru, vždy reagoval veľmi rýchlo a vlastne na základe tejto dôvery sme sa rozhodli aj potom spolupracovať. Bolo vidieť, že otvorene rozpráva o všetkých veciach. Na nič sa nehrá, vysvetľuje veci tak, jak sú a nebolo tam nič také, že by to bolo vyslovene nejaký pracovný vzťah. Bolo to skôr také rodinné, také... priateľské stretnutia sme s ním mali asi 2-3 krát. Aj osobné potom. Osobné. A videli sme, že je vlastne úplne v pohode človek, ktorý sa vyzná vo veci. A preto sme sa rozhodli vlastne. Ak sme niečo nevedeli, tak on nás vedel navigovať proste ktorým smerom, alebo tak jemne vyhovoriť, že to nie je zrovna ako najlepší nápad niektoré veci, ale naozaj, otvorenosť tam bola a dôvera od začiatku, takže preto sme sa rozhodli. Nebali sme sa ísť vlastne spolupracovať z Rai bývania s touto firmou. Skúsenosť bola veľmi dobrá. My sme vlastne do firmy pánovi Martonovi dávali všetky veci, všetky podklady, ako si predstavujeme celý dom, ako by to malo byť realizované. On nám vo všetkom vyhovel, dá sa povedať. Nám vyhovel ešte aj vo viacerých veciach, čo sme my vlastne ani nie že nechceli, ale boli to také bonusové veci, ktoré nám on dával. Takže my sme boli veľmi spokojní. Výstavba prebiehala v celku veľmi rýchlo a veľmi hladko. Firma Rai bývania zabezpečovala taktie stavené povolenia a všetky ty povolenia, ktoré oni vybavovali za nás. V tej dobe veľmi pomohlo. V tej dobe nám to veľmi pomohlo z toho dôvodu, že my sme boli v zahraničí, my sme neboli na Slovensku, takže my by sme to nemohli ani riešiť tu na... My by sme sa sem ani nedostali, takže preto to bolo výhodné pre nás. A Rai bývania nám to všetko zabezpečil, všetko vybavil a my sme vlastne iba kontrolovali veci. Taktiež, čo sa týka ceny, nám sa dom nenavýšil ani o jeden cent. Všetky veci, ktoré boli dohodnuté, boli presne tak, ako sme sa dohodli. Žiadne výhovorky, že niečo bolo drahšie, niečo nevyšlo, alebo niečo také, neboli tam. Takže to je veľká výhoda, že človek môže naozaj spočítať s tou sumou, ktorú sa dohodne. Jednoznačne, na 100% by sme išli znova s touto firmou a neváhali by sme. Vlastne nás situácia ani nepustila, aby sme toto riešili skorej, ale keby sme to mohli riešiť skorej, by sme to riešili a znova z Rai bývania. Môj názor je taký, hlavne sa toho nesmie nikto báť. Bo väčšina ľudí iba váha, rozpráva o tom, ale nespravuje ten prvý krok. Prvý krok treba spraviť, treba sa stretnúť, dajme tomu s majiteľom firmy a porozprávať sa s ním. Či je to seriózny človek, takisto aj my sme sa stretli. My sme videli, že to je seriózny človek, začali sme sa rozprávať a potom už to išlo vlastne veľmi rýchlo. On nás trochu usmernil, my sme povedali, čo chceme, tam bola vzájomná dohoda a dom je postavený. A ľudia, čo hľadajú nejaké firmy alebo majú problémy s firmami, Treba veľa komunikovať. Asi treba viacej komunikovať s tými firmami, alebo naozaj sa stretnúť tým majiteľom, že či to je seriózna osoba, či to ten majiteľ naozaj myslí tak, jak hovorí. Či je to ten typ človeka, ktorý keď povie, aj spraví.
to je to dôležité. Krása býva vlastne, ako znie aj názov firmy, ako v raji. A doslova. Bez problémov. My nemôžeme povedať žiadnu zlú skúsenosť a žiadne zlé veci, lebo naozaj od začiatku stavby až po teraz, čo bývame, máme všetko naozaj perfektne spravené. Takže my sme nemali žiadne problémy s ničím. Takže tým pádom všetko klape tak, jak to má klapať, by som povedal. Všetko to ide zatiaľ dobre. A keď vznikli aj nejaké menšie veci, tak vždycky z rája bývania prišli ľudia, poradili, po prípade opravili, dotiahli nejaké veci, čo boli uvoľnené alebo tak, ale žiadne veľké veci nám nevznikli, takže to bola naozaj jedna veľká dobrá práca, by som povedal, s týmto domom. Takže my nemôžeme povedať žiadne zlé slovo na nich, absolútne.